plus ešte 2 hodiny vlakom. 40 minút semka, lebo sme išli ešte do... Kde sme prišli? Nie Avion. Eurovej. Ešte predtým sme boli v McDonalde sa nájsť na Obchodnej. Zajal sme potom prišli sem a mali sme trochu komplikácie, akože sem dojsť, lebo som nedal check-in, ale nevedel som, jak sa to robí. Mal som 14% a normálne, že som speedrunoval úplne, že skenovanie ako občianskeho, tak normálne, že... Čo tieme? No, moja odovky na kľúč. Kódová správka. 8619. Na účte som potom nemal voľve, čiže som nemohol zapnúť. Odovky sa! To ver, nemohol sa aj zaplatiť nič, ale dostali sme sa sem nakoniec, čiže pohoda. A vyzerá to tu dobre, keď sa mi nabije mobil, tak vám to tu aj ukážem, ale zatiaľ. Dobre, však sme tu, toto. Jo. Už v klube. Jo. A... Ja už som dopil pivo. Už sme sa stretli s Redzedom. Note, Redzed je Lillipután, on je nižší odo mňa, ja som nízky. A teraz čakáme na koncert a... Nevidno. Čavo si už pýtal tretiu fotku od neho do piči. Len ten s muletom. Hej. Tam je. Tam je. Tam je Redzed. Ideme pojebaný influencer skôr, ale nie jebaný. A ja nemám rád influencer. Čo si myslíš o influenceroch? Podľa mňa sú to skurvené stoky, vyjebané, ktoré sprižujú na ostatných ľudí. A podľa mňa podcasty robia iba za peniaze. Jo, ináč. A za hero. Preklad proste, aby sa ľudia nahmotali a potom išli pozerať ich OnlyFans. Spravíš so mnou OnlyFans? Ideme na podcast. Dobre. Čiže ideme spraviť so OnlyFans. Idem so sebou na podcast. Aký názor na to máš? Ja si to pozriem. Čo sa? Ja si to pozriem. Ja som počul, že sa podreže. Akože ja som užil po tom podcaste, alebo na podcaste ešte na kamere, vieš? No. Tam je Redzed. Tu bol pred chvíľou Rezník. Potom si rozpráva, jak sa podreže a tam je Redzed. Dúfam, že bude opakujúci host na podcaste, lebo potom zomreš. Sebo bude opakujúci host na podcaste, to si zapíšte ľudia. Jo, bude Drunk podcast, ale neviete, to je sneak peek, to je behind the scenes. A ja vám tu shodím nejaké prestrie z koncertu, čiže užívajte. Ty ste David Dobrik? Jo! Shit.
všetci. Poriadny koncert, hej. Ja som na začiatku vlogu nebol. Ja som bol preč. Došiel som potom o 7. A teraz je tu. Dúfam, že nás nezavolá políciu, piča, stará. Musíme ísť potichu, lebo bude zle. Tomu ver. Chápeš, že nemôžeš ísť ani do bytu, normálne, že nemôžeš ísť do bytu, lebo aby stará hovorila, že na nás zavolá políciu. Je ďalší deň a odpadli si 4.0, nie je iba sen. Ideme sa nájsť do McDonaldu na raňajky. O 10:00. A potom ideme na vlak o 11:52. O 1:00 sme v Leviciach a... O 2:30 sme, 13:36. Ja? No, tak ešte nie, dobre. A akože koncert bol po piči. Hodnotím, akože z môjho pohľadu, čo som v živote nebol na koncerte a bol som asi tak 3-krát v klube, tak podľa mňa docela po piči, užil som z toho viac, ako som si myslel, že to užil. A hlavne ráno ma tak boli nohy a hlavne kolena, že ja som myslel, že si ich proste že si ich odrežem. Dobre, tak vidíme sa, neviem, niekde sa vidíme. Jo. Sme po vlaku. Jo. Strojvedúca. Počkaj, to nemôžem povedať. Musíš pípnúť. Strojvedúca došla, že... Vyhodila nás z miesta, lebo je jebnutá a má nervy, lebo musí robiť robotu, ktorú v živote nechce robiť a je tlstá. Sebo vyťahoval preukaz vlakový. Videla, že vyťahujem, ale preukaz. Veľmi akože na Mosúre na pani. To bolo pravda. Akurát prešla. A ideme domov, boli sme v McDonalde. Že sa nachálovali. Pokračujeme ďalej, lebo Loli má plné miesto. Boli sme sa nachálovali v McDonalde, že toto je, že sme sa prežerali. Polin. A práve máme tu profesionálny statív z džúsu jablkového. Mám jeden hamburger. Ale to je dosť, že hamburger. Nie, že burger, to je hamburger. Gaj, tu úplne jebe. Jo, Gaj, proste úplne. Od včera, jak si vypila to pivo, najebala sa a došla na hotel a vyspala sa, odtedy jebe tú hlavu. Nevie, čo rozpráva, ale nepočuje. Ale nevie chodiť poriadne. Je to piči, no. No. Nechceš ZTP kartičku? No. Ale preč, ZTP miesto. Dobre, tak ozývame sa vám, keď sa bude niečo ďať, alebo už domov. Zabijem sa.